Takže krásne, dobré ráno. Troška dneska bude taký nezvyčajný live, alebo môj, jak sa poje old style, alebo starý štýl videí, kde som začínal poukazovať. Kde ešte som chcel zrobiť strana mesom aby sa ľudia prebúzali, alebo eh, nech sa vykoná na Slovensku zmena, hej. A troška tak zbe, zbežne, alebo zľahka ukážem svoju starú prácu, a ako už som ten istý človek, nejak som sa nezmenil. Hej. A naražím potom na stranu princípy, ktorá bola Jamala Kondrazio Košic, ktorý vlastní Džambo A dneska sa už ľudia chvália, kde už majú princíp a už naraz je romská strana. Potom je tam ten Kašo, Rom a Východ, ten, čo dal hlavu do úľa a popichal ho všetci včeli, alebo všetky včeli ktorý ešte nemá registrovanú tú stranu a nemá vyzbierané podpisy. Takže a vulgárnosť, je, už ako politik, ktorý chce ísť sa presadzovať, alebo starosta, neviem aká je, to je, dojdem tam, neviem to meno, to je, uh, kde robí starostu, a dáva vyjadrenia, keď mu volám cez Messenger, ešte aj priateľov, tak nevie dvihnúť aj. Tak ako vy chcete komunikovať s ľuďmi? Hm? S vašimi klamstvami, Čo vlastne chcete? Aj Alfons Kaliniak, ok, dopredu. E, Odkaz pre Anfonza Kaliniaka. Nie, ka, e, Kalia, Jak sa bola? neviem. Ktorý bol pri Gayz Adamovi, Kandidová ako europoslanec. Áno, je to pravda, e, Gejz Adam ho nemá rútiť cez palubu alebo stiahnuť jeho kandidátku a podporiť Petla Poláka. Hm? A to, čo urobili, urobili. Lenže to takisto treba zvoľať tlačovku a verejne sa k tomu vyjadriť. To nie len, čo vy robíte. Vy robíte cirkus, Umberto. Vy sami ešte neviete vôbec, ako sa veci majú robiť po politickej strane. A po politickej stránke, lepšie povedané. Vy ste sa stretli. Princípy, východ. Prečo ste nezvolili tlačovku? Mali ste dať vyjadrenie. Absolutne nula bodov to čo politika je, ktorá sa idete skrývať. Je. Troška prejdeme moje videá, blogy staré. E, koľko som vlastne urobil toho, pre, jak sa povie, pre našich Rómov z Staré CCR, rok, dva roky videá. Veďme. To sú videá, tóny a tóny, nahrávanie, a odkazy a... Hej, pre Poláka, ako samozrejme je tu náš král, hej. On je král Rómov, hej. Tam sú tóny a tóny videa. Rozprávanie, hej. E, takisto, jak dostali, aj majú v e, dnešnej dobe už osvetlenie. Tóny a tóny videa, po tam sa nič nezmizne. Oslavy, genocida, rómsky deň, holokausty, tóny a tóny, hodiny, Uh, útoky, poukazovanie na uh, Poláka ako europoslanca. Uh, takisto proti Azov, rasistov, náckov, fašistov. Tony a Tony, samozrejme. Tento človek, keby za mňa prišiel, tak vás roztrhne. A nech sa mu menovať. Zase som mu dal krásny odkaz aj tu, čo zmetlo. Uh, pájanie, no jednoducho ako chcete, sionistickú slobodu morálu, židovskú romskú, majoritnú gáďovskú, ako chcete, za tie roky som učil sa riešil veci, padal som na kolena veľakrát som prichádzal do situácie že nevidel som to alebo nebol kto mi to vysvetlí alebo poukázať vlastne čo sa dneska kde deje. Od roku ešte, keď bola Lonrojka, rómska občianská iniciatíva, hej. A veci, deň proti genocíde, hej, 27. januára, je takisto to je súčasťou romská vlajka, kde v Anglicku do dnešného dňa som, alebo už, vedia, hej, výstavy, výstavy, tóny, hej, progresívne, tu napríklad Biharuje, ktorá potom už zrušila stred, a veci a veci, hej tony aktivity, športy, hej, e, no jednoducho dokce Azov, hej, jasné, tam ešte je ohľadom e, Ukrajina v ohni, kde čo tam robia banderasovci a iné veci, proti Rómov, tony, tony, videí, no všetko, hej, to je e, ako... A vy chcete ísť bojovať. Vy chcete romské hlasy. Dá si príbeh Atila že si sa stretol s e, nejakým Rómom a že idú do Bratislavy podporiť nejakú, alebo majoritnú stranu, kde by je hlásil. Ja som to isté zrobil Rudom Muliankom. Pravicovú stranu, alebo týchto vlastnencov, hej, aj teraz uvidíme, ešte majú do, do 8. majú ešte tú 30-dňovú Bratislava. A, e, e, prokurátor, viem, tam je to včerajší rozhovor, kde som bol aj do Bratislava, aj do Martinu, vy čo chcete ísť bojovať, keď jeden telefon, keď vy mňa neviete zvládnuť, lebo nebudete vedieť zvládnuť, ale ja na vás ani nebudem poukazovať, ponúkate, se. A ani na vás nebudem vás útočiť, hej. Aj predošlé video, keď som hovoril, hovorím, bolo tu stretnutie, nepo, jak sa povie, ani som vás nespomenul, hej. No. Ale hlúpe vyjadrenia dávať, hej, to je ako, ale za chvíľu ho ukážem, nie? ale to aby mal lepšie. Pozeraj tu, Atila, to je pre teba. Dajte trestnú znamenie na Kotlebu, na Mazureka. V živote ste nič nezrobili, ani neurobite. Pozri, to je moje hej, uh, skupina. Pozri, tu máš Liviu, fašisti, násko, pozri. Tu pozri, čo ľudia. Čakáte na komentáre a potom šup trestnou znamenie. Každý v tom štáte má svoj názor na neprispôsobivý, hej. Kotleba sám povedal, že gađe sú neprispôsobené. asi si myslím, majoritu. hej, čítaj, hej. Neviete, chod, komentujte s ľuďmi. Už som na pomaličky naučil ľudí, že ľudí, aby sa nevyjadrovali rasisticky. Nikde nie je napísané, či vlastenec, či človek z Majority nemal by komentovať, či to bude Róm, hej. či to bude politik. Abo z jednej strany, z druhej strany. Ale nemusíte primitivizmus nahrádzať, aby ste boli veľký aplaus alebo portles, že budete rasisticky nadávať. Hej. Si... nie, to nie je. To koľko mi to trvalo? Už dneska to verejne vedia. Už dneska to verejne vedia. Toľko trestného znamenia, čo podozdávali týchto na Facebooku, hej? že len to popísali, hej, špinaví cigáni. Už to majú útlum, že oni vedia to. Čo ste vy dokázali? Hej? OK, ideme ďalej. E, tu som takisto poukazoval na Radačovského, hej, že si zavolal Romov hej, a do Europarlamentu, do Bruselu. Tu prišiel jeden, Jozef, ťažký. Ty si vedel, čo robia cigáni v regióne politike najprv dnes? Uh, e, správa obce Žehra, hej, starosta, bla, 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 4600. Takže to, to padá aj na teba. Takisto ste si dali čo to dostal z do mňa vo živom vstupe ten človek? Pozri si ten live, vypočuj a potom rozmýšľaj, čo ideš vždy rozprávať. Tak som ho skritizoval a koľko majorita kratne? koľko starostovia robia. Tam som práve spomínal tvoju, lebo mám ťa priateľ, tak si vypočujem. Samozrejme, je robíš live. Kde predošli starosta z majority, Hej, zrobil zmluvu ohľadom e, jak sa povie, stránky, kde on tam je na 4 ročné obdobie. Zrobil novú zmluvu a ty to musíš ďalej platiť. Hej. Daj na ňu trestnú znamenie. Na čo čakáš? Bla, bla, bla. Na to nesie. Ľudia, sa spamätajte. Ja nejdem proti vás, aby ste pochopili. To takisto si zvušujú starostovia, keď odhlasujú, odhlasujú ale vy sa neviete konkrétne vyjadriť. Poď, ja ti dám priestor cez so mnou komunikovať, ja ti dám slušne, rám si predstav. To, to, to isté platí aj pre e, tvojho predsedu. Hej? Keby ste nevedeli, postby, keď sme sa stretli v Prešove, aby sme tam zvolali aj s vonzom, hej? tam bol aj Petík, aj ty si tam bol, aj Miňo tam bol. Hovorím, poď, chceš byť predseda strany? Budeš. Ja nepotrebujem predseda, hej. Ja mám, ja chcem mať voľné ruky, ja rád behám. Ja. ja, nie, ja ofisovú, alebo kanceláriu, v kancelárii sedieť. Ja potrebujem medzi ľudí. Nie? To nie je, že som sedím a vyložím si nohy na... Nie, ja takú robotu nemám rád. Ne? Ja rád idem medzi ľudí, stretávam sa s ľudí, rozprávam s ľuďmi. Som živý človek, ktorý beha. Vy ste to povedali, a čo to nám je podbierať podpisy? A na čo ste zobrali od Jamala a kúpili ste stranu? Či čo tam je? To není je vám problém zrobiť 10 tisíc podpisov pozbierať? 15 tisíc podpisov je problém pozbierať? A tá strana princípy od koho odišla? Od Danka, od koho dižďokeja, ktorého všetci sledujete? To na to ešte poukazoval Jožko Kmeťov, nebo Jožko Kmeťov na to poukazoval, hej tento tanko, dižďokej, celý rok, hej, a potom bolo v Michalovciach, dižďokej dal dole, už išiel do ta rozprávať nezmyselné veci, hej, neprípustné veci, ale to nevadí, takýchto šaškov tam potrebujeme, hej. Uh, počkajte, kde som to skončil? To je moje, to je moje, to je moje, hej, počkajte, dávam teraz, dojdeme na svoj Facebook, kde ty dávaš vyjadrenie, hej, človek, keď ti volá hej, a nevieš dvihnúť, ani sa ozvať, neodpísať, ako ty chceš komentovať? Veď keď vám začnú majorita ľudí nadávať, alebo na vás poukazovať, aj teraz, čo bol vlastne problém, neviem, ktorý kde prišiel k, Kotleba a povedal, že sú aj majorita neprispôsobiví gáče, aj neromové, hej. To čo ste nedali trestnou znamenie? Tento sa tam jeden človek sa im konkrétne vyhražal. Nie ste o ničom, hej. U, u, tu si, počkajte, tu jednu vec musím... Počkajte, mám poláka Počkajte. Nemám ho, musíme ho napísať. Hej, to bola hamba. Počkajte, musím si na ňu prejsť. toto je odkaz starosty hej? to nepravda to. to ty jak sa ideš vyjadrať ty ko ideš za to skurvený Matovič, lebo využíva nás Romov to jak si ty dovolíš také napísať vulgarizmus ty si politik ty si starosta sa spametaj ako ty si dovolíš takéto dačo napísať? A tento, ja som to aj v iných skupina bol bolo, na, e, bolo nahadzované, hej. Pozdielané. toto video bolo aj v iných skupinách, kde ja sám som povedal, prečo ste nedali trestné znamenie na tohto pána, veď zavádza. Tie peniaze, tie 500 eur, je pre každého, ja hovorí. Kto pôjde za plentu a odhlasuje si koho chceš, to je tvoja vec. Nikto nepovedal, že máš voliť Matoviča. Volte Kotlebu, Smer, ja neviem, koho chcete, Republiku. Starosta, že, že jak sa volá, Žehňa. Že, Ako ty si si dovolíš takto komentovať? Hm? Vysvetli mi to, že keď nedvíhaš, keď toto som prečítal, hovorím, pane Bože, to, čo to je za človek? Druhá vec. Ja utočím na Poláka, ja ho nazvem Múlo, Podržtaška, Romský Judáš. Hej. Ale vždycky som hovoril, neopovážte, a ktorí ste prišli ku mne komentovať, či ne o matku, na deti, na ženu nadávať, len nie všetky bloko. Vy nemiešajte a s rúškami, on je ako politik. Aj? A vy ho môžete kritizovať, veci písať, čo chcete. Ale nedal vám nikto právo nadávať mu na matku, aj? ani brať mu do huby, do úst ženu ani deti. Ja som to v živote neurobil, ani neurobil. Vy môžete mňa kritizovať od rána do večera, koľko chcete. Je? Aj v vulgarizmu, veď máme toho našho princa v mainstreamu, Facebooku, on je najdokonalejší. Ale nemôj ženu, moje deti. Takže vy to robíte. Vy robíte v cigánskych live na, na Facebooku, kde som tak videl týchto ktorí nadávali a nadali ste mu na matku, hej? He? To je niečo neskutočné. To isté isto so samkom, tento, e, ktorý už tu není. Začal mi rozprávať o žene, toto, burgarito, zastav sa. Ja keby som bol blízko teba, tak ti kusnem do ústa. Tak ty sa zomru ideš baviť o politike a začneš hanobiť do niekoho ženu? To kde sme my došli? Kde je tá uca? Veď vy ste horší, ako Tlebovci a Mazurek a títo náckovia. Vy ste ešte horší, vy ste zákerní a nemáte v sebe žiadnu inteligenciu ani IQ. Nič v sebe nemáte. Ako vy chcete ísť bojovať, rozprávať, komunikovať s fašistami, náckami alebo s politikmi? Ty si pripravený dať debatu? S kým? S kým si pripravený dať debatu? Sadnúť za stôl, kde som ti ukazujem dávam vám odkazy? Ty žiť, keby si sa stretol na tomto stretnutí, ej, ty by si šiel ako rozprávať s pani Orkovánovou, povedz mi. Ako, to, tiež by si mu tu nadával pred všetkými to čo si napísal, ty inteligent. Tam by si šiel tiež tak komentovať, tam by si mu povedal to. Kde ste tu, veď ja vás tu nevidím nikoho, pokiaľ tu nebudete Hej a rokovať o veciach, ktoré sa dneska dejú problémy. Ja tu vidím svojho brata. Hej. Aby si pochopil. Nemám s ním žiadne informácie, ani s ním nerozprávam. Len tiež som zostal v úžas úžase pondelok, keď som to videl. Ale je tam, môže rozprávať. Môže sa vyjadriť. Vy sa komu chcete vyjadriť? kde? Tak vidíte, kde sa môžete ísť vyjadriť. Ja vám poviem doslužne, tam, kde človek chodí každé ráno, na WC, tam môžete kričať, vreskať od rána do večera. Pokiaľ tam nebudete v Bratislave sedieť za okrúlým storom eh, a jedna s politikmi, nič, nikdy nič nedosiahnete. To je len taká moja ale taká predohra, lebo eh, tak, jak som rozprával, niekto mi aj volal o tom, hej, to je tvoj brat, hej, hej. Ale keď môj brat robil zlé veci, tak na ňu vyťaňujú v okaviči. Poviem, ty čo robíš? Pozor. Ja som veľmi silný zastanca Romov. Ja som sám osadník, cigán, neprispôsobový, ne, udenač že ja neviem, čo to je jedno všetko. Keď budú náckovia fašisti zabíjať nás, mňa prvého tam po sebe, medzi nich. Aby si už to konečne pochopili vy imbecíli. Ale robíte zo seba dôležitých a pritom nula body. Dobre, hej, a keď už ste takí múdri boli, hej, počkajte, to je, počkajte, tam je nápis, o čom tam rokovali. Je tu, tu, počkaj, takže už tu je odkaz, hej, treba si prečítať, ty ako starosta e, obce, alebo čo si, a európske peniaze sa čerpajú zle. Hey, deti nám dosielova umierajú od hladu a zimy. Eh, dehydratácia a pomôcť je pomal obce často eh, zapojiť nechcú. Hey? Choď zapoj sa, veci starosta. Choďte robte fondy. Choďte robte, ja neviem, aplikácie. Choďte robte projekty. ťažkite peniaze. Na to nie ste. To čo, neviete napísať jeden projekt? Starostovia, preberte sa. To nie je len, vy ste starosta, si verejný činiteľ. Prejdem ja na svoju webovú stránku. Hej. Pre takého imbecile, jak ti ti to dám. To nie je preto, že mám... Ja mám na teba zlosť preto, lebo sa vyjadruješ vlastne pod úrovy. Vulgárny. To kde sme my došli? A ja do teba chlebom, ty do mňa kameňom. Veď sa spamätaj. Takže toto si vyhľadaj, Attila. Ja, čo som vybudoval tu v Anglicku, to vy živote nevybudujete. Počkajte, tu som to napísal. Aha, tu som nedal. Vydržte chvíľočku, ľudia. A mi to zle som napísal. Takže dáme www.romani.top. Hej. Pozri. Tu chodte, pozrite. Je úvod. Kliknem. Vojdem. Ja? Prečo nám zase nejde stránka? A ide. OK. Takže pozri. Attila. To je pre teba a pre všetkých ľudí okolo vás. Otvorím si fondovanie a teraz povie: Grave SMS, e, policia Kent, e, toto je department, to je ministerstvo vnútra, e, Big Lottery, ja neviem čo všetko. E, community Foundation, neviem, Kent taký, taký, e, právnické, a e, neviem. Pozri, e, vytvorte to, tú platformu a ťahajte peniaze a pomáhajte ľuďom. Nič ste nedokázali. Ani nedokážete. Pri takomto vystupovaní, čo vy chcete robiť s ľuďmi? Dobre, ešte jednu vecičku. Čekajte ľudia, kľudne si pozerajte, nebojte sa. Ešte toto napísame. Takže klikneme si na tohto pána. Ne? Takže starosta, on je tu, on to vyjadruje, tu sme, na... ty chceš rómske hlasy, aby vás volili, nevieš dvihnúť, komunikovať, aké spájanie romských stan, veď Kašov nemá nič registrované ani založené. Ej? A tu rozpráva svoj príbeh, ja ti dám e, priestor. Podporí no. našich spoluobčanov obci Svinia. No. Len preto, lebo pred troma týždňami im zhorela tam bytovka. Mm, a ty budeš záchranca. Počkajte, kde je toto asi bude to. Tu. OK, tuto je. No. Včera som bol v Tesku večer. No super, to som rád, že si Zastavil bol v Tesku. Zastavil ma jeden Róm, alebo sme sa tak spontánne stretli. A ešte mi povedať dobrú správu. Vieš čo, uvidíš tento týždeň v Bratislave, dáme tlačovku. A ideme sa spojiť s Gadžovskou stranou a presadíme tam štyroch Rómov. A ja som mu na to povedal. My nepotrebujeme nejakou gazovskou stranou sa spojiť. My máme stranu Rómsku, no. to je princíp. Aj my sme SRK, mi vraví. Ale SRK zapredávalo Romákov po celé roky a aj to bude robiť. Tak ako som sa včera dopočul. Je to trápne normálne som sa začal rozkrikovať v tom tesku. Takže milí priatelia, nejaké spájanie neromskou stranou. Ak, tak sa spojiť romské strany, ktoré sú momentálne dve, ale ja ako predseda princípu z SRK je ťažko sa spojiť, lebo sú to zapredánci, táto strana, a preto jedine romská strana, ktorá pôjde, to znamená princíp, Dobre. Dobre. Takže Atila, ty hovoríš princíp. No počúvaj ma sem. v e, Maj budem v parlamente, potreboval som zrobiť nový preukaz, lebo mi už končí. No to ešte nestihol otvoriť, lebo nebolo to ostatné. Pre teba otvorím tak, aby si videl, aj pre veľa ľudí. Dúfam, že to je to. Nový môj preukaz novinársky. Hej. A ty, jak sa voláš, genia, to jak si? Že? Keď za teho príde novinár, hej, si, kde som zaakreditovaný. On nie je nejaký preukaz, že príde ma za 5 korun, to mám tony a tisíc videa. A teraz som už investigačný novinár. Lebo preto som si zmenil celý status, lebo idem dávať politické rozhovory do parlamentu. No nix. Ja nebudem naháňať politikom po parlamente, ja im dám slušne. Odpovede, ja budú chcieť, budú odpovedať. To je už ich vec. Ty hovoríš, že nevoliť, alebo ne, aby nešli Romovia do iných gáčovských stran. Ty si sa pamätal, čo rozprávať. To je, aby ťa koň Keď sa Romovia dostanete do parlamentu, hej, ja vám to prajem, ja ti to atila poviem aj s Alfonsom, ver mi od srdca, ja je pán na domno, ja vám to prajem. Tak koľko vás tam dozvedne? 10, 12, no dobre. A čo ďalej? A keď pôjdu Rómovia aj s inými politickými stranami, hej? aj s majoritmi, tak aj tam sa niek dostanú. Čím viacej Rómov pôjdu do politiky, ktorí sami percentuálne hovorím, sa dostanú do parlamentu he, a nebudú papieroví politici, ktorí sa nemôžu prekruškovať, bude to mať hlavu a petu. Budete viacej. Budete mať s kým pracovať. Ale nehovor, že ty si najlepší, princípy si najlepší. A s kým chceš tam nechať jedna kaša? Hm? Keď som vyval aktivitu, tak ste nič nerobili, len ste ničili všetko, čo sa dalo. Volali ste, twin, každému, kto mi zavolal. Aj Kašo mi volal stokrát. Potom ničo, nič, už eh, hovorím, chcete? Veď nemá zmysel. Dostali ste pár šupiek. Pár šupiek ste dostali aj tento Kašo. Je rozdával baličky a mal tým ľudí. A ste, čo, čo zrobil vlastne? Veď jedno trestné znamenie ste nedali na Mazureka. Kurtu bloku sa vyjadruje na Ciganom, ako sa vyjadruje. hej. E, mazure e, Kotleba pochody. E, Fú dobre, už teraz tu už povedal, že aj majorita sú neprispôsobili aj gáče, tak to už berem, hej. Ale vy čo? Jednu tlačovku ste A ja, ja, my tam máte mižiča, hej. Mižiča, inžiniera mižiča, on bude, ktorý bol ešte poradca, ktorý sa ešte chváli, poradca bol Šustera. Ja ste zničili celé Slovensko, celé Košice. Veď on to nevedel uhrať, keď vlastne bol ešte predseda strany Rojky. A dneska my myslíte, vy to uhrajete? Ja keď už takýto vyjadrovanie, to už by ti mal Alfons volať, hej, ty čo robíš? Ty za čo sa ideš vyjadrovať? Viete, čo je politika? Vy keď vstúpite do politickej strany, vy musíte ísť s tým, čo majú tam vlastne body, vyhlásenia. Oni sa to toho musia držať. Nie, že ty budeš robiť svoje vyhlásenie sám za seba. To nedá sa. Aby ste pochopili. Veď vy nie ste politicky korektní. Veď vy neviete ani sa vyjadrovať téme. Tak keď už ste zrobili ten princíp a idete sa spať a bojovať za rómske hlasy, alebo za občanov Slovenska rómským pôvodom. Ja to berem, ja, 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 super. Ja tiež aj môj hlas dám. Ale odpad sa nemôže nikdy nič dokázať, už to pochopíš. Ty ideš útočiť na gejzu a dama. Lenže vy to isté budete robiť. To isté zoberte tu je politickú stranu, ako máte, a šupnete sa niekde. Po nikdo, a budete hľadať k sebu partnera. Hej. Za to by ťa Alfonso už mal prefackať. Čo si ty dovolíš rozprávať? Aby si pochopil. Vy sami ste mali ísť za tým do Bratislavy a povedať, hej, Igor Matovič, to chceme s vami vytvoriť spoluprácu. To nie je žiadna hamba. Ani že nebudete bojovať za Romov. Budete mať svoje krídlo. Budete tam mať postavenie v spolupráci s Matovičom, alebo môžete mať spolupráci aj s Republikou, hej? alebo aj so Smerom. A vaši e, poslanci, ktorí budete kandidovať, budete e, hájiť práva občanov slovenskárovským pôvodom. To len vôjdete so touto politickou stranou, politickou stranou do boja. To isté, ak Budaj so svojimi ľuďmi e, do tak jak Záborská išla so svojimi ľuďmi e, do Olana, kde potom odišla e, a išla do KDN, zobrali, a nakoniec zobral hlas. Hej. Pokiaľ viem. A skupina ľudí ide. Hej. 10 ľudí. Tak jak Váňová hovorí, že Romovia nič tam nezrobili, to e, nikde Olano nebola majoritná strana. Ty, keď sa chceš pripojiť nejaké politické strane a s ňou spolupracovať ej, v rámci ej, na bežnej báze, vy tam dáte svoje návrhy, ktoré oni dajú do svojho vyhlásenia a pod toho budeš vlastne podľa toho budete postupovať a bojovať. Môžete za, ja neviem, školstvo, vzdelávanie, akú sekciu vám dajú. Ale takéto, ty ideš vyhlasovať, vy, ty dávaš prejavy, že je to smiešné. Dohromady ťa sledujú 5 ľudí, 10 ľudí. ja zoberiem tvoje video, keď chceš, a ja ho nahodím medzi majoritu. Ja ho dám, jak ja dávam svoje videa, do pravicových stán, a ma púšťajú, do uzavretých skupín. A vidíš, aké vidíš, že sa posudky od ľudí. Aj ľuďmi z majority. Tu nikto nepovedal, že z majoritou my nechceme žiť. My sme tou súčasťou a budeme žiť. My sa už nebudeme sime adaptovať, vy sa už koho poniš, konečne e, jak sa ho, e, My už sme začlenení. To majorita, majoritné zmýšľanie, oni sa musia začleniť ku nám, nie ku nim. Tá prestava, ako sa hovorí, celý dom, ktorá sa robí, rekonstrukcia, už nás toľko raz predstavovali, že to, už sme to e, vlastne súčasťou. To je jak indijanská rezervácia, brali, dali na internáty a iné veci robili s nimi, jak sa povie ten vývoj. <laughs> že vy idete niečo rozprávať, čo absolútne nechápete, nemá hlavu ani petu. Povedzte naraz, aký je múdry, ja nech som múdry. Ja za tie posledné tri roky toľko raz som spadol na kolena a rozbil si ústa. Ne? Vždy som stal a idem ďalej. Oprašujeme staré rany a ideme. Ale nie vulgárne. Ja neznášam vulgarizmus. Ja neznášam vulgarizmus. A ísť verejne, tak je to tam dačo napísať. To je veľká hamba. Ja si tak, myslím, že e, Atila, robíš dobré veci pre svoju obec, alebo kde si starosta. Rob ďalej tú prácu. Nebuď poskok nikoho. ideš pomáhať druhý, druhej dedine, lebo tam ten starosta to nemá zaujímavé. Áno, je to super práca, pozor, to nie je kritika. To je to, že robíš dobré veci. Ale nebuď opička, niekto povie, Alfons, keď je on predseda straniek, dá vyhlásenie. Ako idete predstaviť tú stranu? Je už ona je predstavená. Neviem, či ešte tam je džama, alebo nie je džama. Už je už doby predseda, už je alfa. Niek v Indie zrobte tlačovku, predstavte sa. Ako slušní ľudia, slušná politická strana, ktorá ide kandidovať. A vysvetlite ľuďom. Táto strana bola taká, my sme ju prebrali. A rozprávajte ľuďmi. Ale nie, že vy sa niekde stretnete za zatvorenými dverami a vy ste podali, že vy ste dva No, dva ovce, tak asi sa dá povedať. Takže ľudia, nebudem vás zdržiavať, majte sa pekne, e, nech sa som na to reagovať na tohto človeka, ale keď už e, mu volám, človekovi, raz mu zavolám, druhý mu zavolám. E, Ihný politici mi dvijajú telefóny, ešte aj volajú naspäť. E. Samozrejme, ktorými budem aj rozprávať to, čo ja neviem. Už všelijako ešte uvidíme podľa situácie, ak to bude. E. E, chcem byť veľmi nestranný, to je prvá vec. A takýto poskok, ktorý zo seba robí, že je starosta e, niekde, ešte neviem vám dvihnúť telefón a napísať. E. Rozumiete, tak potom, čoho sa boješ? Je tu tú kritiku? Nedostal by si ju. Ja by som ti dal priestor. A keď nie, dal by som ti malé školenie. Okamžite, choď vymaš ten komentár lebo už to, už, to, už aj to je zbytočné, lebo ľudia si o tebe pomysleli. No kdo, a keby už tak zoberme, hej, už len na koniec. Atila, žehňa, starosta, keď sa dostaneš do parlamentu hej, a mal by si jedna teraz s Olanom, hej, by ste sa išli spájať alebo niečo zostavať. A čo myslíš, čo by bol tento DG čo tu chce tento primitív? Aby mi nadával. Videli ste, ako on bráni Poláka? Bete robí pre ich stranu. Pre ich stranu veci. To nie je rómska strana. Pokiaľ ste si to do dnešného dňa neuvedomili. On je fur občan. Slovenska. A aký má pôvod? To vás absolútne do toho nie je nič. Jeho dva roky bombardujem. bo dva a pol roky na ňu kritizujem. Ale vulgarizmus nikdy som nepoužil. A keď ste prišli kritizovať a škaredom mi písať, Vieš čo, do mňa ste dostali kapky, to čo to je, kde ste vy spadli? A ako vy sa vyjadrujete? Dnes ste dostali blokácie. Takže zostaňme pri tom, ako pôjdeš ty jednať, s kým pôjdeš jednať? S Kotlebom? Super, s kým pôjdeš jednať? S Masurekom, Múrikom? Tak asi tak, tak taký je ten odkaz. To nie len, že dostať sa do politiky, kandidovať do politiky, hej? Ale keď sa dostanem do tej politiky, musím mať väčšinu hlasov, keď niečo dám, nejaké vyhlásenie alebo zmeniť nejaký zákon. Lebo musia za vás poslanci ešte aj hlasovať z iných politických strán. Takže sa spamätajte ľudia, ktorí sa rajete na politikov a uh, absolútne nula. IQ. IQ, húpací koni. Takže asi tak. Takže chlapec sa musí troška veľmi rýchlo, uh, jak sa povie, prebrať, ale to už je škoda. To už, už je na odpis. Verte mi, toto, čo teraz si zrobil a si tam písal vulgárne, hej, A ešte si išiel na iné stránky, tak, takisto si tam písal vulgárne. Hej, to už si strátil. To už si strátil na hodnote. A, a ver tomu, teraz si frajer. Hej, to ja ti hovorím, že si veľký frajer. I garantujem, po septembri, po voľbách, také problémy budeš mať. Tak ťa odslínu od zdrojov, že sa z toho chlapče neprebereš. Aby si pochopil. Ty myslíš, že smer ťa podporí? Aby tu nejaký Atila, nejaký cigán degež vyskakoval? To, to na to ty zabudni. Vy môžete dvie ruky hore, že tam máte Matoviča, psychického narušeného človeka, nie? ktorý robí svoje veci. On nie je za všetko zodpovedný. Tam sú aj politici z iných politických strán. Oni majú svojich ministrov, iné politické strany. A tie zákazy, príkazy nevyšli všetko z jeho zdieľnení. Nie všetko on dal vonka. Človek, ktorý troška tomu rozumie, to pochopí. A ja keď kritizujem Poláka, viete prečo kritizujem? Aby išiel za tými gáčami, politik mi povie, ale tam viete, Dezida TV ukazuje toto a toto. Môžeme to urobiť nič. Ja ho ja tým poukazujem, aby robil veci. Ale nie, že tam ho pôjdem, aj keď ho aj keď na ňu utočím. Ale nie vulgarizmus. Nie rodinu do ústov berte. Lebo u mňa nie ste muži vtedy. Nie ste chlapi. Vy sa môžete skryť len žene pod sukňou. Preto, keď chceš byť Atila veľký frajer, dávaj trestnú znamenie tam až v republiku, na ľudí, ktorí vlastne útočia na Rómov, na Facebooku, tam máš jasný dôkaz, že nebudú písať, po nevedia. Ja preto idem teraz do Bratislavy si zrobiť čítačku, lebo elektronicky znamúka kartu a hneď na policiu prepojenie. A hneď celý Facebook sa bude čistiť od týchto, týchto ľudí, ktorí tam pôjdu sa vlastne vyradovať nacisticky, fašisticky. My to nepotrebujeme. A Romovia, nech píšu, ak píšu, ak mu píšu, už aj som videl u Matoviča, že číta tvrdej, mekej čerke, to je jedno, aspoň sranda, aspoň živo je. Ale ľudia začali komentovať, to som ja rád. A nejakého pajtáša, ktorý je, ktorý teraz vyhral starostu, už odnosa nosa si nevidí vonka, od si nevidí vonka, po má veľký plat, už on myslí, že je majster sveta. O 4 roky nemusíš vyhrať. O 4 roky nemusíš vyhrať. Pozor. Potom čo budeš robiť? Sám sa daj do poriadku. Lebo už to je nevkusné, neslušné. Nie, že nevkusné, neslušné. Pod úroveň, keď jeden starostá ako ty nemáš kde bývať. Veď ty si sám sociálny problém a ideš riešiť sociálny problém. Áno, má to dva efekty a podstatu. Že vieš, ako to funguje. Teraz máš peniaze. Choď zober požičku a kúp si dom. A splácaj ten dom. A ako starosta, keď máš 45 tisíc, to je máš 50 tisíc ročne, za 4 roky budeš mať 200 tisíc, za 100 tisíc kúpíš dom a budeš žiť. A keď ho skončíš ako starosta, to bude po tebe niečo byť. Ale nie, že ty nemáš adresu, na obecnom úrade si máš adresu. Neskač. Ale už si doskáka. to ja ti garantujem, že po týchto veciach si už doskáka. Lebo toto je fakt. Je cez mo a mi povedáš, že nahrávam majorite, nie. To len majorita sa môže učiť teraz, čo som vlastne urobil, alebo na čo poukazujem. Takže takisto, keď mi tu prídu komentovať ľudia, že tento starosta má toľko peňazí schválil taký starosta toľko je nie. Majú na to právno, to, že je to legálne, je to legálne. Že to nie je nemorálne, nikoho to nezajíma, je to pod zákonom, je. Ale nie ísť sa vyjadrovať vulgárne. Jeden starosta sa ide písať komentár a ukázal si, aký je hrdina. Na 5 minút slávy asi až spadol. Takže ľudia, končím už fakt. Majte sa pekne. А, давайте на себя позов.